Čaute všetci, zdraví vás Tomáš, a.k.a. Artom a rád by som vás privítal na tomto YouTube kanáli s názvom Tomášove myšlienky, kde by som sa rád s vami podelil o nejaké moje informácie, nejaké poznatky, nejaké múdrosti, nejaké postrehy zo života, ktoré som nejakým spôsobom nadobudol. A mne osobne by možno veľmi pomohli, keby som bol niečo mladší. Ale proste život ide ďalej, čas ide neustále ďalej. A tak som si povedal, že by som mohol s vami zdieľať nejaké moje informácie, nejaké chyby, ktoré som robil ja, aby ste ich vyrobiť nemuseli. A tak zlepšovali svoj život, svoju nejakú hodnotu životnú. A to je nejaký úhlavný cieľ týchto videí. Možno si poviete, kámo, akože není tých motivátorov, rečníkov akože dosť, plný Instagram a naozaj ich je strašne veľa. Ale nejde o to, koľko ich je proste. Ide o to, koľko ľudí dokážu oni ovplyvniť na toľko, aby sa zmenili. Hej. Takže pokiaľ ja ovplyvním 1, 2, 5, tak pre mňa to splnilo ten účel. Hej. Mierím to na jednotlivcov, ktorí majú reálnu snahu skúmať život, hľadať pravdu, učiť sa, hľadať zmysel života a nie len proste preplitvať ten život tak, že žijem, no je mi to jedno, čo ďalej. Hej. Zomriem, OK. A rád by som sa podelil s týmito ľuďmi o tieto informácie. A nie je to tak, že ja som prišiel, mám nejaké nové bomby, nové informácie, viem všetko na svete najlepšie. To tak vôbec nie je. Hej. Väčšinu informácií som len pobral od múdrejších ľudí, ako som ja. A pochopil som ich v živote. Hej. Keď sa kúkaš na ten život, kúkaš sa na seba, tak začneš tým veciam lepšie chápať. Hej. Začneš im rozumieť možno. Hej. A ty to poznanie môžeš predať niekomu ďalšiemu, komu môže pomôcť. Hej. A ja by som v tejto sérii vám priblížil nejaké oblasti života, ktoré každý jeden človek s nimi zápasí, bojuje s nimi, alebo minimálne sa ho dotýkajú, pretože to je nevyhnutné k životu. Hej. Hej. A nejde o to, že všetko, čo vám poviem, je hneď pravda. Hej. Nerad by som bral... Bol by som nerad, keby všetko odo mňa príjmate bezbariérovito, že všetko je pravda, čo rozprávam. Ale chcem, aby ste si sami overovali tie informácie. Hej. Sami boli tým skúmateľom, hej, tej pravdy, tej informácie, toho poznania a idete to vyhodnotiť. Áno, je to pravda, nie je to pravda. Zoberiete si to dobre, to zlé dáte preč. Dáte to na kraj. Hej. A tak sa posúvali tým životom, hej, ďalej. Lebo vo finále nám moc toho iného neostáva. Hej. Zomrieš s tým alebo bez toho. Ale je to lepšie s tým. Hej. A čo tu mám ďalej? Mám tu aj scenár. Hej. Hej. Triezvo príjma informácie aj poznanie, ktoré ti tu budem predkladať. Hej. Proste skúmaj to. Hej. Skúmaj to aj pri mojich slovách, buď triezvy. Hej. A bdeli, čo ti budem rozprávať. Rast človeka je úplne nevyhnutný v živote. My sme úplne nevyhnutní ako ľudia rásť. Hej. Teraz nemyslím rásť len fyzicky, intelektuálne, ale aj emočne, duchovne. Hej. To je proste neustály proces. Život je neustály proces rastu. A teraz je na vás, že kam sa vyberete rásť. Hej. Alebo aj stagnovať. Ale to si povieme v ďalších sériách, v ďalších videách, kde vám priblížim jednotlivé témy. Mojím ďalším cieľom je praktické zaužívanie a aplikovanie filozofických a myšlienkových smerov do reálneho života. Hej. Je fajn niečomu veriť, je fajn niečo si myslieť, je fajn mať nejaké poznanie, ale pokiaľ to poznanie neprináša reálnu zmenu v živote, tak je ti to úplne zbytočné. Je ti to úplne k ničomu. Hej. A ja tiež sám na sebe vidím, že ja už môžem mať poznanie vo veľa sférach životných. Hej.
Ale keď to neaplikujem a ja reálne nemením svoj charakter, tak mi to je úplne k ničomu. Hej. Keď je nejaký človek, ja neviem, chorý závažne a ty mu povieš presne, čo má urobiť, aby si to uzdravil, to je prvá vec, fajn. Ale keď to neurobí, tak je to úplne k ničomu. Hej. Tak sa nezmení. On môže mať presný recept, ako to spraviť, aby sa z tej choroby dostal. Ale pokiaľ on to sám neurobí a nevykoná, tak sa z nej nikdy nedostane. A toto je cieľom fakt, že každého jedného z nás, aj mňa seba samého najmä, hej, že problém ani nie je nedostatok informácií. Problém je neaplikovanie tých informácií do života. A k tomu vás pozbudzujem, hej, k tomu vytváram aj túto sériu videí, aby som vás tým pozbudil, aby som vám priniesol niečo nové, aby som vás nakopol, aby som sám seba nakopol, hej, a obohacoval vás tak, hej. A ešte som tu mal mať nejaké slovo na záver. Počkajte, to si musím prečítať, pardon. Ďakujem za tvoju pozornosť a za tvoj čas, lebo to je to najvzácnejšie, čo práve máš. Takže sa majte a čaute.